Krásne, dobre. Tak tu si už normálne, že dávam fajgôčku. Postupujeme do ďalšieho kola. Teraz mi ukáž občiansky preukaz, či si kniž a povie každý poliak celý kniž. No možné. Prosím vás, pozbuďte tohto nádherného konička. A ste to videli, on si to kľudne tam na štarte zapol, ale ten koník sa už nevedel dočkať. Pozbuďte ho. Famózne. Ešte 12-13 metrov. Poď! Áno, je tam a ide do ďalšieho kolečka. Lebo nie, že bude koník ťahať aj traktor. Výborne, chlapci. Pekne. Pozrite sa, on mu povie cúvni a toto je to, čo chce. Áno, nádherný. Už je to ťažké. Vladko, pochvál si ho, nepokaz si ho. Šikovný chlapček. Šikovný. Ja som zvedavá, ako ho povzbudíte. Jú. Potlesk obrovský pre ňo, potlesk si zaslúži.